Vítajte na kanáli Hrad hier, kde si dnes rozbalíme hru Orbis, za ktorou stojí vydavateľstvo Space Cowboys. Niekedy behom tohto roku by sme sa ale mohli dočkať lokalizovanej verzie v podobe vydavateľstva Blackfire. Tvorcom hry je Tim Armstrong, ktorý vytvoril aj hru Bad Maps a spolupodielal sa na tvorbe hry Cajun Crash. Hra je určená pre 2 až 4 hráčov s hernou dobou 45 minút a odporúčaným vekom hráčov 10 rokov a viac. Hlavnými mechanizmami hry sú draft a ukladanie dielikov a spravovanie zdrojov. V hre hráči predstavujú bohov a každý z nich sa snaží vytvoriť ten najlepší svet. Využívajú na to časti krajín stratené v éteri. Na ich zisk však potrebujú na svoju stranu dostať dostatočný počet uctievačov. Prvé, čo v krabici máme, je 100 drevených kociek. Tie sú vytvorené v 5 farbách po 20 a predstavujú rôznych uctievačov, ktorí predstavujú jedinú menu v hre, za ktorú si hráči nakupujú dieliky. Druhé, čo nájdete v krabici, sú tlačené pravidlá. Tie zaberajú 7 strán a nájdete v nich prehľad komponentov, prípravu hry, spôsob, ako z dielikov vytvárať svet, ako aj vysvetlenie jednotlivých dielikov bohov a špeciálne úpravy pre hru 2 a 3 hráčov. Na úplne poslednej strane ešte nájdete zhrnutie pravidiel, na ktoré sa najčastejšie zabúda a nejaké informácie o autorovi. Posledným komponentom, ktorý sa v krabice nachádza, sú kartonové žetóny a dieliky krajín. Tieto dieliky sú vyhotovené v 5 farbách, ktoré zodpovedajú farbám uctievačov, teda farebným kockám. Okrem farieb sa delia aj do 3 úrovní podľa toho, akú špeciálnu vlastnosť a bodový zisk tieto dieliky prinášajú. Samozrejme platí, čím lepšia vlastnosť a bodový zisk, tým vyššia úroveň a tým viac uctievačov si daný dielik vyžaduje. Hráči si z týchto dielikov stávajú svet v tvare pyramídy. Okrem dielikov krajín hra obsahuje aj 10 dielikov bohov, ktoré sa ukladajú na samotný vrch pyramídy a určujú, za čo hráči získavajú dodatočné body. Malé kartonové žetóny potom v hre slúžia ako pripomienky rôznych statusov, ako sú napríklad, že hráč nepotrebuje uctievača určitej farby alebo že daný dielik hráčovi neprináša žiadne body. Tak a keďže to už bol posledný komponent hry Orbis, mne neostáva nič iné, len poďakovať sa vám za pozornosť, majte sa pekne a hrajte hry.